Ahojte, dnešný plán je pripraviť si výbornú bravčovú panenku na takých bielých fazuliach a trochu sa budeme venovať tomu, ako potom jedlo uložiť na tanier. V prvom rade si to jedlo poďme uvariť. Takže začneme omáčkou. Na omáčku budem potrebovať krásnu údernú sladinu. Tu začneme. Všetko si najprv nakrájame a potom to budeme hádzať do hrnca. Dôležitá informácia je, ak máte napríklad pančetu alebo teda menej masnú slaninu alebo nejaké údené mäso, tak by som pridal trošičku olivového oleja. Pokiaľ máte takto slaninu, ako ja, že je relatívne veľa tuku v nej, tak to vôbec nie je nutné. A pomaličky ju začneme škváriť. Keď tam trošičku chytí farbu a bude mať nejaký tuk, tak tam pridáme cesnak a na tom tuku to budeme pekne celé spolu dohromady chvíľočku restovať. Ja mám už predvarené fazule, vôbec sa nebojte aj tých konzervovaných. Prosím vás, siahnite iba po nejakej kvalitnej značke. Aby mali peknú, že si je to pekný vlastne kúsok, nie sú rozpadnuté tie fazule. To potrebujete. Že kľudne môžeme ísť aj do takýchto dopredu už plechovkový fazul. A cesnak nechceme spáliť, chceme, aby bol takýto pekne orestovaný. Pridáme tam fazule a minútku spolu ešte mierne prehádžeme. No a zatiaľ to nesolíme, pretože samozrejme tá slanina je relatívne dosť slaná. Takže to spolu chvíľočku takto zarestujeme, zalejeme to bielým vínom a 5 minút to budeme spolu variť. A toto presne chcem dosiahnuť. Väčšina toho vína sa nám vyvarila, inak by sme mali tú omáčku kyslú veľmi. Stiahneme si oheň, zase túto podám kyslú smotanou, budeme to zase kyslou smotanou a maslom. Žiadna múka, žiaden škrob, nič podobné. Takže taká jedna naozaj okopistá polievková lyžica by mohla stačiť, pekne to spolu celé rozmiešame. Mierne solí. Dôležité ochutnávať. Čerstvého čierneho korenia. A tak nádherne sa to celé spojilo takej krásnej omáčky. Aby sme ho vybalancovali tú kyslosť spolu s tou masnotou tej slaniny, tak my ho vybalancujeme nádherným bylinkovým pestom, ale to si urobíme až o chvíľočku, to si dáme za chvíľočku bokom odpočívať a poďme sa pustiť do pesta. Vy by ste všimli, že toto už je mixer, čiže budeme to celé pesto robiť v mixeri, aby sme si trošičku uľahčili, nie je to problém. Bylinkové pesto, minimálne 4 bylinky, ja tu mám pačutku, krásnu, mám tu koriander, mám tu nádherný voňavý kôpor a mám tu petržlenovú vňať. Všetko do mixéra, rozmixovať s olivovým olejom a postupne budem pridať citronovú šťavu a dižovskú horčicu. Opakujem to stále dookola, to je strašne dôležité. Vždy treba to, čo ste uvarili predtým, ako to dochutíte, ešte raz ochutať. Krásne bylinkové, ale teraz zásadne tomu chýba čierne korenie. Samozrejme tomu chýba zásadne soľ. Omáčku máme, pesto máme, poďme na bravčovú panenku. Mám takúto krásnu bravčovú panenku už počistenú, stačí ju osoliť a okoreniť poriadne zo všetkých strán a dáme ju na panvici rýchlo osmahnúť na olivovom oleji, aby len chytila farbu a zatiahla sa a potom pôjde do rúry. Toto je to, čo chcem dosiahnuť, aby sa zvonku trochu zatiahla, zvyšok sa udeje celé v rúre. Dáme si ju pekne piec, kým má tých 56 stupňov, potom dáme na pár minút odpočívať, aby naša šťava z toho nevytiekla, no a potom vám ukážem, ako pekne naložiť jedlo na tanier. Bravčová panenka si krásne oddychla, takže skúsme sa pozrieť, ako sa nám podarilo ten náš očakávaný medium rare. To by bola taká, pozrite sa, krásne vnútri. Mierne ružovúčka, to presne chceme. A nakrájame si len také 3, povedzme, že medailónky. Plejtovať budeme následovne. Prvé čo? Potrebujeme túto od kamošov z Harmony papierové utierky. Ja si utriem ruky. A hneď za tým samozrejme treba utrieť ten tanier. Podstatné je, ja budem ukladať to mäsko prvé. 3 kúsky krásne. Mäso je hrdina, to znamená, že ideálne ho neprelievať omáčkou. Chceme dať omáčku okolo neho a pod neho. To znamená lyžicou,
vôbec sa netreba hanbiť. Krásne to vyzerá. Následne tu máme pesto, ktoré nám pridá farbu. Takto cez tú omáčku a vyhýbame sa stále tomu mäsu. Chceme, aby bolo krásne vidieť, ako sme ho dobre upiekli. Keď vám náhodou ujde takto na kraj, nechcete tam, tak presne na to opäť skvelé kuchynské úterky od Harmony. To viete nádherne utieť, kde vám tie bodky zavadzajú. No a na záver tomu chceme dať nejaký objem, že keďže sme robili pesto petruzlenové vňate, tak pár listkov petruzlenové vňate ešte aj na chuť, aj vizuálne to krásne celé spoja. A na záver už len trošičku čierneho korenia na chuť. A nech sa páči, tak to môže vyzerať jednoduchá večera, bravčová panenka, biele fazule a bylinkové pesto.